Ak je na Slovensku nejaký kanibal, ktorý chodí, vraždí a žere ľudí... Ozvi sa nám. Ozvi sa a čo vymyslíme? Neozývaj sa, bolo by fajn, kebyže sa neozveš, ale mohol by si začať jesť fašistov, to je nikto sa nenahneva. Ak nejaký kanibal je na Slovensku, nech papá radšej fašistov. Áno, alebo nepríjemných dôchodcov. Dá sa, všeličo. To je už tuhy. To už musíš, to je tlakový hrniec. Ale tak zase myslí trošku aj na národ, vieš, chceš pomôcť, tak keď už si dáš toho fašistu bieleho, tiež sami sa vala šľacha, no tak daj si aj dôchod. Môžeš to aj skombinovať, vieš, to sú také tie fašistické babičky, čo chodia na tie domové schôdzy, také tie, čo... Kto by to mal dvihnúť? Či potrebujeme inteligenčne dvihnúť národ? Čo potrebujeme, hej, lebo však povedzme si to rovno. Potrebujeme... Vidíme, že fašisti majú koľko percent? Toto je presne to. Alebo... Hypnoshow a farma vychováva kokotov z SNS. Púšťaj dokumenty o zvieratkách and shit. Určite nebude malý Ríško chcieť hajlovať. Určite malý Ríško nebude mať nič proti homosexuálom, keď uvidí v dokumente, ako medvede sa šukajú navzájom, non-stop. Je to chujovina. Je to chujovina, priateľa, nebuďme xenofóbni, ani na Kisuciach, proste nikde, lebo je to chore, žiadni imigranti sem nejdu a keď sem prídu, tak nech sem idú, lebo kurva našim chlapom sa už nechce ani robiť, ani trtkať, takže ja som za to.